dobrý deň. Ja teda neviem, či môžeme hneď začať, pretože boli sme na poslednej časti asi 15 minút toho predchádzajúceho rozhovoru s úžasne vzácnymi ľuďmi a neviem, či nepotrebujete nejaký čas na to, aby ste teda mali psychohygienu. Ale ak nie, keďže sme boli privítaní a bolo nám odovzdané slovo, tak predpokladám, implicitne odvodzujem z toho, že nie. Tak dovoľte mi, aby som vás veľmi srdečne pozdravila o svojom mene. Mám tu kolegyne z kancelárie verejného ochrancu práv, Katku Kohilovú a Romanku Friedrichovú, ktoré vám budú približovať činnosť verejného ochrancu práv svojimi slovami, pretože si myslím, že je dobré, ak k mladým ľuďom prehovoria mladí ľudia. Ja teda z tohto pohľadu už sa zaraďujem do tej kategórie seniorskej, čo mi je veľmi ľúto, ale život a plynutie času človek nezastaví. Pán profesor Štern pred chvíľočkou mal skutočne pravdu, tu tieto svetlá sú úplne úžasné, to znamená, že vnímame akurát tak svetlá, ale vás vidíme v nejakých odbysoch, takže snáď budeme vnímať len takúto interakciu s vami po tej duchovnej línii, respektíve z tých otázok, ktoré budú zaznievať. Ja práve kvôli tomu, aby ste počuli v podstate činnosť a pôsobnosť verejného ochrancu práv, ja by som prenechala priestor kolegyňam z kancelárie. Na úvod by som chcela povedať, a to možno aj v kontexte toho, v podstate, čo zaznelo na tej predchádzajúcej časti. Za svoje motto v podstate som si zvolila to, že by som chcela byť takým ampliónom, tak zosilňovať hlas občanov v tých situáciách, v ktorých zosilňovať môžem. Po tých 2 rokoch v podstate som prišla na to, že je strašne veľa situácií, ktoré neviem riešiť. Právo to nazýva tak, že teda sú to mimo pôsobnostné veci a že sa im nemôžem venovať. A tam doteraz narážam na to, akým vhodným spôsobom vysvetliť, odkomunikovať ľuďom, ak sa na mňa obrátia, že mi je veľmi ľúto, ale v súkromnoprávnych vzťahoch, v pracovnoprávnych vzťahoch, vo vzťahoch, kedy rozhoduje polícia, rozhoduje prokuratúra, rozhodujú súdy, im neviem pomôcť, pretože tie podnety, ktoré dostávame, obsahujú veľmi smutné príbehy a ja v tejto situácii v podstate musím povedať, že prepáčte, nemôžem vám pomôcť, pretože keďže som ústavný orgán, ktorý je ustanovený ústavou a zákonom, môžem konať v tých medziach a tým spôsobom, ako mi ústava a zákon dovoluje. Toto je strašne právnické, toto je strašne zväzujúce, lebo na druhej strane verejný ochranca práv nemá poskytovať právnu pomoc, na to tu máme iné inštitúcie v rámci usporiadania vzťahov, teda predovšetkým Centrum právnej pomoci alebo istá časť pro bono činnosti zo strany advokátov. Čiže toto sa mi doteraz za tie 2 roky, lebo 29. marca budú 2 roky, ako vykonávam túto funkciu, nepodarilo dostatočne premostiť, ako v týchto prípadoch účinne pomôcť, lebo keď píšem 78-ročnej pani dôchodkyni, že jej neviem pomôcť vo veci, keď teda si kúpila nejaký tovar na nejakej akcii, ktorý ani v podstate nevie, prečo si ho kúpila, a teda po odstúpení od zmluvy ju ten predávajúci nejakým spôsobom už nekontaktoval, mala síce právny nárok na to, aby vrátila tie veci, ale v podstate nevedela sa domôcť. Jednalo sa o 600 €, čo bolo pre ňu úžasne veľký objem, tak ja som akurát vedela teda jej dať tie mantinely, ktoré som mala, že pro bono, respektíve Centrum právnej pomoci, ale že neviem to ja priamo postupovať, pretože tu máme mantra GDPR, hej, teda ochrana osobných údajov, a neviem priamo jej v podstate podnik odkomunikovať iným subjektom. Toto je vec, ktorá ma veľmi zaťažuje, veľmi trápi,
že skrátka takéto sprocesovanie týchto podnetov nie je zo zákona možné a mne sa zatiaľ nepodarilo nájsť iné mechanizmy, ktorými by som v tomto vedela byť úspešná. Takže to je taká bolesť, alebo skrátka taký mínus za mňa, ktoré vám viem povedať v podstate vo vzťahu k tomu, čo som si zvolila ako také motto, aby som vedela pomôcť aj tým ľuďom, ktorých veci neviem riešiť, ale aby som ich vedela účinne odkázať na tých, ktorým teda pomôcť vedia, alebo teda mali vedieť pomôcť. Takže to, že funkcia verejného ochrancu práv pre mňa má veľmi veľa spoločného s takým tým advokátom chudobných, tak to je možno niekde v podstate na začiatku toho môjho životného príbehu, keď teda mám nadviazať na pána profesora Šterna, pretože tak týmto spôsobom ma nejak oslovila naša dejepisárka v prvom ročníku na Gimply a to je ako keby taký životný oblúk, ktorý v podstate človek cíti vo svojom živote a to bolo teda aj tá reakcia na to potom oslovenie, aby som teda prijala tú nomináciu. Takže ja na všetko ostatné by som bola rada, keby ste mali priestor v diskusii. My môžeme tú našu časť moderovať takým spôsobom, aby sa na diskusiu vytvoril teda dostatočný priestor. Toto som vám ja chcela v podstate povedať zo svojej strany. Ak ale máte vy nejaké otázky na začiatok, ktoré by nás prípadne vedeli naladiť do vášho rozmýšľania ohľadne toho, čo by ste chceli počuť o tom, ako funguje Office verejného ochrancu práv, čo riešime, čo riešiť nevieme, alebo skrátka, kde sú nejaké tie ďalšie bariéry, tak to kľudne môžeme otočiť aj takým spôsobom, že ak máte nejaké otázky teraz na začiatok, tak ich môžete dať, lebo ja by som určite bola rada, keby sme vedeli v maximálnej možnej miere zodpovedať na, verím, že teda otázniky, ktoré máte vo svojej hlave. Ja som učiteľ svojím pôvodným nastavením a povolaním a vždy hovorím, že úlohou učiteľa aj na prednáške, aj na seminároch, na cvičeniach je, ale predovšetkým na prednáške, aby otvoril hlavu študenta ako takú konzervu, hej, a zasadil tam teda nejaké semienko pochybnosti, nejakú otázku a zaujal, dajme tomu, na tú tému, ktorej sa chce venovať. Takže obdobne to vnímam aj v tomto stretnutí s vami. A teda, ak sú nejaké otázky na začiatok, a toto teda, verím, že to neberiete len ako povinnú jazdu v rámci vedeckej čajovne, tak to môžeme začať aj v takom... Už odovzdávam. Tak ja som mal takú menšiu otázku na začiatok, ako ste hovorili, že máte taký menší problém s tým GDPR, ako vás limituje, pretože nemôžete niektorým ľuďom pomôcť a tak. Myslíte, že je to aj tým, že kompetencie vašeho zamestnania, vašeho odboru neboli dostatočne aktualizované pre tento, ako to povedať, pre tento nový systém, alebo že zmenili by ste nejaké možné kompetencie, ktoré máte, aby ste mohli viac pomôcť ľuďom, ktorí to vyžadujú od vás? Ďakujem za otázku. Možno ste niektorí z vás zaregistrovali na webe, ak ste si ho naklikali, máme tam tzv. Sprievodcu galaxiou orgánmi verejnej správy. Ja som to teda nazvala ako sprievodca galaxiou, viacerí z vás určite viete prečo, pretože mne samej v podstate množstvo tých subjektov, ktoré sú povolané k tomu, aby chránili ľudské práva, základné práva a slobody, sú viaceré. A teda aká je medzi nimi interakcia, aká je ich pôsobnosť, aké majú v rámci pôsobnosti jednotlivé oprávnenia, tak to je skutočne
v podstate takým labyrintom v rámci teda celkovej tej galaxie. Takže v tomto som sa ja snažila zorientovať v podstate našich podávateľov, že čo môžeme, čo nemôžeme, kvôli tomu, aby bolo klesajúce množstvo tých vecí, ktoré riešiť nevieme. A tá odpoveď v podstate na tú vašu otázku súvisí s tým, že v podstate tu by bolo potrebné do zákona dávať ako keby zákonné splnomocnenie preto, aby verejný ochranca práv mohol priamo postupovať tie jednotlivé podnety, ktoré dostane a ktoré nevie riešiť tým príslušným subjektom, ktoré to riešiť teda vedia. Minulý rok mala byť istá úprava zákona, ktorá ale potom v podstate po MPKčku bola zobraná späť a nepokračovalo sa ďalej v tom legislatívnom procese, ale je treba povedať, že tento moment tam v podstate ako keby implementovaný nebol a ja verím, že sa nám podarí v súčasnosti po praktickej aplikácii zákona, teda nariadenia EÚ v tejto oblasti vytipovať tie možnosti, ktorými by sme to vedeli skrátka premostiť a postupovať. Tam je problém totižto ale v tom, že prečo som to doteraz neurobila, je, že ak si mám vyžiadať súhlas od osoby, napríklad od tej 78-ročnej dôchodkyne, tak videla som to potom jednoduchšie, priamo je poslať to vyrozumenie o tom, že to ja riešiť neviem, ale kto konkrétne v akej veci by to riešiť mohol, a to bolo potom na nej, aby si zvolila, či chce ísť takouto cestou, napríklad súdneho uplatňovania si svojich nárokov za pomoci advokátov alebo pro bono, alebo teda centra právnej pomoci. A tam je trošku ako otázka a otáznik v tom, či by to tá podávateľka v podstate takýmto spôsobom chcela riešiť, že musí vstúpiť do súdneho sporu. Hej? To je to, kde ja mám pochybnosť, či viem o tomto rozhodnúť za ňu ja teda pri tom priamom postupovaní. Hej? Čiže to je už totižto niečo, čo súvisí s jej slobodou, s jej autonómiou, aby sa takýmto spôsobom rozhodla. Mávame viacero prípadov, kedy v podstate naša odpoveď je, mrzí nás to, ale v tejto otázke vie rozhodnúť jedine súd. Ten systém právny je nastavený tak, že justícii sa dáva významný priestor preto a celkom prirodzene, aby rozhodoval o právach a povinnostiach, pretože nikto iný v demokratickom a právnom štáte nemôže v tých otázkach rozhodnúť, ale to, že či niekto teda bude, mám viacerých podávateľov, ktorí teda povedali, no a nie, pani doktorka, ja na súd nepôjdem, ja sa sporiť v tejto veci nebudem. Takže tu čiastočne by to premostenie bolo možné, ale tam zostáva otázka autonómie vôle toho podávateľa, ktorý si myslí, že vec vie doriešiť ja, moja odpoveď je, že to doriešiť neviem a že teda by to musel riešiť prostredníctvom súdu, či by do takejto konštalácie potom išiel.